Do the message. After the beat. You come on, baby. Myslíte si, že takto sa vyznačujú ľudia, ktorí sú v pohode? Myslím si, že áno. Jeździmy po prostu po Europie, jeździmy sobie na festiwalach, ale ten festiwal jest wyjątkowy. W Polsce nie ma takiego festiwalu. Cieszę się na to. Każdy rok to super festiwal. To w pogodzie. No jest pięknie po prostu, jest pięknie, jest pięknie. Zawsze jest pogoda. Minule sme pozerali fotbal v krčme a ja hovorím, henten sa mi páči, henten sa mi páči. A že ktorý? Hovorím, henten, ten, čo sa furt smeje. A to bol vtedy Ronaldinho najlepší hráč sveta, vieš. A že prečo? Lebo sa furt smeje. Ronaldinho sa hovacky dobre usmieva. My potrebujeme pohodu len. Pozrite, poznáme sa 2 dní, láska na celý život. Áno, hurá! Vyzdvihol by som organizáciu. Ďalej? A ďalej, čo by si vyzdvihol? Pokračuj v tomto monológu, lebo je to úžasné počúvať, ja ťa strašne rád počúvam. Poď, ideš. On sa zasekol. To sa stáva občas, to je v poriadku, ale my moderátori, my sme na to zvyknutí, na takéto situácie a preto položíme náhradnú otázku. Horálky chutili tento rok? Boli výborné, po 5 korún nedaj si. Lasts forever, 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 lasts forever.